Takže zo srdca vás všetkých srdečne vítam pod zvukom Božieho slova s tou nádejou a s tým očakávaním prichádzame k Božiemu slovu, aby hovorilo k nám. Vieme, že prvý, kto začal hovoriť, to nebol človek, ale vlastne reč, to je Boží princíp, je to Boží, má to Božiu hĺbku, Boží charakter a preto si veľmi vážme každé slovo, ktoré môžeme vyjadriť, povedať, pretože proste to je veľký dar Boží. A preto aj teraz, keď pristupujeme k slovu Pánovmu, tak je veľmi potrebné, aby sme sa zamysleli nad tým, že proste, aký je stav toho nášho srdca, že či sme pripravení nielen počúvať, ale aj konať. Lebo Pán Ježiš vo svojom prejave povedal, že prečo mi hovoríte, Pane, Pane, a nečiníte to, čo vám hovorím. Teda slovo, ktoré nám je hlásané, to nie je len preto, aby nám šteklilo uši, alebo aby sme počuli niekoho hovoriť, ako keď niekto počúva pekne spievajúceho speváka a pritom sa nás to hlboko vnútorne nedotkne. Práve naopak, sme tu preto, aby Boh hovoril a aby sme my naplňali jeho slovo. Teda na počiatku bolo slovo. To slovo bolo u Boha a tým slovom je Boh. A my, keď odmietame slovo, odmietame vlastne Boha. Keď sa chceme stretnúť s Bohom, tak sa stretávame v jeho slove. Ľudia majú všelijaké mystické predstavy o Bohu a dokonca aj rôzne maľby existujú, kde ľudia si predstavili proste Pána Boha a tak ďalej, ale písmo veľmi jasne hovorí, že Boh je slovo. Na počiatku bolo slovo, to slovo bolo u Boha a tým slovom je vlastne Boh. Preto musíme s plnou vážnosťou, pokiaľ my hľadáme spasenie svojich duší a spasenie aj svojich blízkych, musíme s plnou vážnosťou brať slovo, ktoré má moc, tak hovorí Pavel apoštol, že má moc spasiť naše duše. Takže keď my chceme poznať Pána Ježiša Krista, tak my máme hľadať jeho slovo. Mnohí ľudia robili rôzne úkony, rôzne cesty, rôzne obete robili preto, aby spoznali viacej Pána, ale Pána môžeme poznať v tej plnosti jeho slova a plnosti jeho učenia. Teda preto je potrebné, aby to slovo bolo zvestované, nesené ďalej, proste slovom a skutkom a pravdou, aby to slovo mohlo zaujať srdcia ľudí, aby sa ľudia nad tým mohli zamýšľať a aby ľudia mohli činiť pokánie. Práve pred niekoľkými minútami bol tu u mňa jeden brat, ktorý povedal, pred 10 rokmi ešte som žil v takých kruhoch veľmi bezbožných ľudí, mal som v kontakte veľmi bezbožných priateľov a títo ľudia na rôzny spôsob proste ovplyvňovali jeden druhého. No ale ja som v tom čase už prijal Pána Ježiša Krista. A jeden z týchto mojich priateľov, bezbožných, doslova bezbožných priateľov, hovorí tento náš brat, proste som mu len toľko povedal, ty počúvaj, ty v kúse fajčíš, v kúse húliš, v kúse ťaháš do seba ten smrad a ty nevieš, že keby Pán Boh nás stvoril pre fajčenie, že bol by nám stvoril na hlave aj komín.
A tento jeho priateľ, no dá sa povedať, že to bol veľmi z ťažkého prostredia a inými slovami taký hulvácky typ človeka, na ktorého nič nechytilo. Ale táto myšlienka, že ozaj, že keby človek mal fajčiť, tak by mu Pán Boh stvoril komín na hlave, tak táto myšlienka ho tak chytila, začal nad tým rozmýšľať a potom o nejaký čas zavolal tohoto brata a hovorí, ty počuj, povedz mi niečo o tom tvojom Kristovi viacej. A on mu povedal a tento človek celý svoj život odovzdal Pánu Ježišovi. To bol človek, ktorý mal rozrobené s drogami, mal rozrobené s fajčením marihuany, aj distribúciu a neviem čo všetko. A jednoducho on sa obrátil, odovzdal ten svoj celý život a predstavte si, už teraz, už roky tento jeho priateľ je vyslobodený z týchto závislostí proste a hovorí, absolútne nemá abstinenčné príznaky, že to, čo on nafajčil, že on musel mať proste pľúca čierne ako kominár a že on jednoducho, jak odozdal svoj život Pánu Ježišovi, od tej chvíli on nemusel už ani jednu cigaretu vyfajčiť a bol úplne oslobodený. Niekedy sa nám zdá, že na to, aby sme povedali, priblížili Pána Ježiša Krista ľuďom, na to my potrebujeme nejaké vyššie vzdelanie alebo vyššie poznanie alebo proste nejakú väčšiu schopnosť alebo nejaký zvláštnejší dar proste na to, aby boli ľudia okolo nás zasiahnutí. Nie, moji drahí, my keď v úprimnosti srdca vlastne toho Pána Ježiša Krista, ktorého my sme poznali a ako sme ho poznali, keď ho dávame ďalej a predstavíme nášmu okoliu, tak jednoducho tí ľudia, oni, ktorí sú predurčení Pánom pre tú milosť Božiu, tak oni sa toho chytia a začínajú hľadať a dojdú k takému veľkému blahoslavenstvu a požehnaniu, ako aj došiel tento priateľ, o ktorom rozprával pred chvíľočkou u mňa náš brat. Počul som aj jeden taký príbeh, kde v Čechách sa to stalo a možno, že budete z toho prekvapení, že na aký spôsob bolo vydané svedectvo jednému človeku. Proste ten človek bol na dne, bol v zúfalstve, bol proste obklamaný, okradnutý, zbedačený a jeden jeho kamarát, ktorý práve sa rozhodoval pre nasledovanie Pána Ježiša, tak mu podal takéto svedectvo. Ako to vy v Čechách hovoríte, že vole, když ti Ježiš nepomôže, tak ti nepomôže už nik. A to, viete, to nevypadá byť pekne učesané, nejako nábožensky upravené svedectvo, ale povedal to tak, ako to Češi proste v tých svojich kruhoch dokážu sa vyjadriť niekedy takým tvrdým spôsobom. Na tento spôsob, jednoduchý spôsob podania proste informácií o Ježišovi Kristovi, tento človek začal rozmýšľať na základe tejto jednoduchej informácie, začal rozmýšľať o svojom stave, začal vážne hľadať Pána Ježiša a takto bol tento človek zachránený. Čo nás vedie k tomu, aby sme poznali Pána Ježiša Krista? Viete, už aj v čase Pána Ježiša Krista boli zástupy, ktoré išli do blízkosti Ježiša Krista. Ale všimnite si, že hoci ho veľké zástupy obklopovali, len jednotlivci boli tí, ktorí z toho mali veľký úžitok. A to boli tí, ktorí
vo viere boli pripravení na to, aby Boh urobil nové veci v ich živote. Aj teraz sme viacerí napojení na tento Zoom. Môžeme si vypočuť, môžeme počuť zaujímavé veci, pekné veci, ale viete, vtedy to bude plne hodnotné pre náš život, keď my prežijeme osobné dotknutie Bohom a osobné dotknutie jeho slovom. Tak by som na základ tohoto rozjímania o tom poznaní Ježiša Krista, tak by som prečítal nejaké slovo, ktoré je napísané. A ja by som ho čítal z Lukášovho evanjelia z 19. kapitoly, prvých 10 veršov. A vojdúc išiel cez Jericho. A hľa, bol tam nejaký muž menom Zácheus, a to bol nadsolný a bol bohatý. A žiadal si vidieť Ježiša, kto je, ale nemohol ho vidieť pre zástup, pretože bol malej postavy. A predbehol napred a vyšiel na planý fík, aby ho videl, lebo tate mal ísť. A ako prišiel Ježiš na to miesto, pozrel hore a povedal mu: Záche, zídi rýchlo dolu, lebo dnes musím zostať v tvojom dome. A zišiel rýchlo a prijal ho radujúca, a vidiac, všetci reptali a hovorili: k hriešnemu človeku vošiel nocovať. A Zácheus si stal a povedal pánovi: hľa, polovicu svojho majetku, pane, dávam chudobným. A jestli som niekoho v niečom oklamal, vraciam štvornásobne. Ježiš mu povedal: dnes sa dostalo spasenie tomuto domu, pretože aj on je synom Abrahámovým. Lebo syn človeka prišiel hľadať a spasiť to, čo bolo zahynulo. Toľko sčítania Božieho slova. A teraz chcem pokračovať v tej svojej úvahe, ako hľadať Ježiša Krista, prečo ho hľadať a komu sa vlastne dáva Pán Ježiš Kristus poznať. V prvom rade hľadáme Ježiša Krista preto, že on je spasiteľ. A najviac sa dotýkajú veci jeho zvesti a jeho spasenia tých, ktorí sa cítia byť stratení. Nie je tomu dávno, prišiel za mnou jeden mladý muž a hovorí: chcem sa úprimne obrátiť k Pánu Ježišovi. Povedz mi ten najväčší dôvod, prečo by som mal byť spasený. A ja mu hovorím: ten najväčší dôvod tomu, že ty máš byť spasený, je to, že prežívaš, že si úplne stratený, že si zatratený. A v tom vykríkol a hovorí: to som ja. On sa v tom našiel. Viete, ak my sa nenájdeme v slove Pánovom, ak my proste stále si myslíme, že to je len ako pekná pesnička, ktorá zaznieva a proste nejak osobne sa ma netýka, len z toho, že si z toho vychutnám možno nejaké myšlienky, ale pokiaľ v tom nenájdem to osobné spasenie, tú osobnú záchranu, to osobné oslovenie, tak všetko to požehnanie prejde na iných, na tých, ktorí sú vo väčšej núdzi a vo väčších potrebách, ako som ja. Spasenie je pre tých ľudí, ktorí sú stratení. Ak si sa v živote necítil stratený, tak si náboženský človek, aj keď vyznávaš Krista. Práve Ježiš Kristus prišiel na to, aby nás zachránil. A v tom oslovení my prežívame ten osobný záujem Boha o nás a zároveň to musí byť veľmi adekvátne aj z našej strany, že aj my máme túžbu osobne poznať Pána. Ak táto túžba tu nie je,
tak sa veci míňajú cieľa a míňajú sa svojho pôsobenia. Zácheus, on v tom svojom stave viacej nedozvedáme sa o tomto mužovi, vieme len toľko, že bol nadsolný, proste mal bohatstvo, mal materiálne zabezpečenie, mal všetko, čo k životu potreboval, ale zrejme asi nemal ten pokoj v duši, ktorý on vnímal, že potrebuje. A preto, že počul veľa o Pánu Ježišovi, tak práve preto on chcel ho poznať. Teraz našou otázkou je, ako poznať Pána. Ako ho môžeme spoznať viac a viac. A prečo ho máme vlastne spoznávať? Poznať Pána, to nie je to, že o ňom viem, lebo ja si myslím, že aj Zácheus už veľa o ňom počul, ináč by nebol urobil tú vec, že vyjde hore na ten planý fík a že chce ho vidieť. Keby mu to bolo dosť, to poznanie, ktoré mal dovtedy, tak by nerobil ďalšie kroky. A práve to je to, že znalosti o Bohu, znalosti o Ježišovi Kristovi, dokonca keď by sme dokázali celé pozadie starého zákona, by sme vedeli už vysvetľovať ako profesori starého zákona, alebo by sme poznali proste pozadie nového zákona, vedeli by sme to na úrovni profesorov vysvetľovať, to ešte neznamená, že sme poznali Krista. Poznanie je o niečom inom. Poznanie to nie je súhrn vedomostí a v tých vedomostiach súhrn logických súvislostí. Poznanie je niečo iné. A teraz dobre počúvajte, čo je poznanie. Keď Pavel apoštol hovorí o tom, že skláňam svoje kolená pred Bohom, proste, aby ste viacej poznali tú lásku Kristovu, aby ste viacej poznali Krista, tak používa práve ten istý výraz, ako je v pôvodine, keď je napísané, že Adam poznal svoju ženu. Poznanie to nie je len, že navonok vidím, aký je, proste ako je oblečený, alebo navonok, ako sa chová a tak ďalej. Ale poznanie je niečo viac. Poznanie to skrýva v sebe určitú skúsenosť, určité prežitie, určitý zážitok s tým človekom. My, ak niekoho hovoríme, že niekoho poznáme, tak to nie je preto, že sme ho videli z rýchlika, alebo bol u nás v zbore a videli sme ho, proste podali sme si dokonca aj ruku. To ešte nie je dôkaz toho, že sme ho poznali. Poznáme toho niekoho vtedy, keď máme s ním osobný zážitok, keď máme nejakú osobnú skúsenosť, ktorá nás spája a ktorá nám vlastne charakterizuje proste to poznanie a ten náš vzťah s týmto človekom. Ak nemáme osobnú skúsenosť s niekým, tak my ho nepoznáme. My o ňom môžeme veľmi veľa vedieť, dokonca môžeme o ňom napísať knižku, ale ešte poznať sme ho nepoznali. Poznáme jedine vtedy, keď získame s týmto niekým osobnú skúsenosť. No a pozrite sa, podobným spôsobom pristupoval aj Zácheus, že on chcel poznať Ježiša, on chcel ho vidieť, on chcel viacej z neho poznať, ako dovtedy, čo len počul. A tak vyšiel hore na strom. Sú mnohí ľudia, ktorí chcú viac poznať Ježiša Krista. A teraz veľmi prosím, aby ste to špatne nepokopili. Ja nie som proti tomu, o čom teraz budem hovoriť. Dajú sa zapísať na biblickú školu,
proste dajú sa zapísať na nejaké semináre, dokonca niektorí idú na teológiu a s tou túžbou a s tým, že oni chcú viac poznať Pána. A mnohokrát, a to je mnohá moja skúsenosť za tie mnohé roky nasledovania Pána Ježiša Krista, že mnohí ľudia, ktorí sa dostali na teológiu a mali možnosť si veľa všeličo naštudovať, tak nie, že ich viera zrástla, nie, že by poznali Pána, ale nakoniec ešte sa ich srdce zatvrdilo a dokonca niektorí prišli až o vieru. A žiaľ, že hovoríme o školách, kde sa vyučuje náboženstvo. Teda ako vlastne máme poznať Pána? Poznanie Pána my ho môžeme poznať v jeho slove. A preto je to veľmi dobrý a základný spôsob, ako keď ľudia odovzdajú svoje srdce Pánovi, keď sú dotknutí Božím slovom, keď Pán Ježiš sa dotkne ich srdca, oni otvoria svoje srdce, povolajú Pána Ježiša Krista do svojho srdca, tak za tým je treba týchto ľudí povzbudiť tomu, aby si čítali slovo Božie. Ale pozor, mnohokrát, pokiaľ neusmerníme týchto ľudí, oni otvoria Bibliu a začínajú si čítať Božie slovo zo Starého zákona. A tam čítajú pretože Biblia tá je kniha, ktorá hovorí, neskrýva ani tie špatné stránky proste toho vývoja, aj toho náboženského vývoja. Proste ono úplne jasne, otvorene hovorí aj o vraždách, hovorí aj o vojnách, hovorí o všelijakých takých veciach, ktoré človeku sú v dnešnej dobe dosť cudzie, proste, a naraz si človek povie, mňa toto nezaujíma, ja som niečo iné očakával od toho. To znamená, že človek, ktorý príjme Pána Ježiša Krista do svojho srdca, on potrebuje pokrm. A ten pokrm, to je slovo. Veľmi na dobrom mieste sme, keď sme pri slove Božom, že týchto ľudí povzbudíme k tomu, aby si čítali Božie slovo, aby si otvorili evanjelia. A najprv, aby poznali Pána. To znamená, aby viac sa o ňom dozvedeli. Aby si čítali o tom, ako sa on narodil, ako sa narodil z Ducha Svätého, ako sa narodil z čistej Panny, ako on vyrastal, ako bol vo veciach svojho otca, ako on hľadal tvár svojho otca a vôľu svojho otca, ako otec sa priznával k nemu a on k svojmu otcovi, aby ten čitateľ, ktorý práve vykročil na ceste za Pánom Ježišom, aby on začal proste tú osobu Pána Ježiša Krista, toho Pána, ktorého povolal do svojho srdca, učinil ho Pánom, kráľom i Bohom svojho srdca, aby ho mohol viac a viac poznávať tú jeho osobu, tie jeho vnútorné myšlienky, túžby, proste skryté túžby, ale aj o ktorých otvorene hovorí písmo. A potom, keď tento človek číta evanjelia, tak vlastne sa zoznámi s osobou Ježiša Krista od jeho narodenia až do jeho smrti a vlastne vie, koho povolal, vie, koho učinil Pánom i spasiteľom svojho života. A potom sa dostávame k skutkom apoštolským a tam to je svedecká kniha a tam tých skutkoch apoštolských, tam vlastne, to je taká kniha, inými slovami by som povedal, aj kniha takého vyznávania Ježiša Krista. Teda niekto sa ma opýtal, že brat Alexander, ja som už prijal Pána Ježiša, ja som si už prečítal aj evanjelia, ja by som chcel rásť. A ja by som chcel proste do tých rozmerov, tých duchovných rozmerov rásť.
ktorých Pán Ježiš chce, aby som narástol. Čo mám robiť? No a toto je už teraz ďalej, že ako človek môže rásť. Rásť môžeme tak, že to, čo sme doteraz poznali, doteraz, čo sa nás dotýkalo, doteraz, čo sme zažili s Kristom, nech to bola aj maličkosť. Niekto by povedal, to je hlúposť, alebo to je nejaká banalita. To proste nie. Proste v tom prežívaní s Kristom neexistuje banalita. Proste ak tá žena, ktorá prijala Pána Ježiša, môže zažiť Ježiša Krista aj pri svojich hrncoch, môže zažiť pri svojej každodennej práci domácnosti Ježiša Krista. Ale, a tu to chcem povedať, ak toto nedá ďalej, ak o tomto nepovie inému, ak ona proste zostane s tým svojim prežitím sama v sebe, tak ona nemá rast. Dobre si všimnite, čo hovorím. Bez toho, že by sme vydávali svedectvo, a nech je to tam kdokoľvek, či je to brat Jašo, alebo tu brat Alexander, alebo kdokoľvek, ak nevydávame svedectvo, nerastieme. A to je tak. Máme dve nohy. A tieto dve nohy, keď ideme dopredu, tak sa striedajú. A raz jednu dávame doprečie, potom ďalšiu, teda druhú a striedavo. A takto napredujeme. Tak je to aj s duchovným životom. Ten človek rastie, kto prežíva s Pánom, a čo prežiješ s Pánom, ty musíš vydať o tom svedectvo. Svedectvo a prežitie. Svedectvo a prežitie. Prežitie a svedectvo. Toto striedavo, keď je, vtedy ty rastieš duchovne. Ak rastú len v tvojej hlave vedomosti a myslíš si, že to máš poznanie, tak jednoducho ty ešte Pána ani nepoznáš. Vtedy začneš poznávať Pána, keď to, čo prežiješ s Pánom, dáš ďalej. No a teraz pozrite, ako to funguje. Ty, keď to dáš ďalej, tak ten tvoj poslucháč na rôzny spôsob reaguje. Jedni reagujú pozitívne, druhí negatívne. Jedni povedia, a ty si blbec, ty si blázon, alebo ty si proste praštený, alebo ja neviem čo. A zase iný povie, vieš čo, mňa to zaujíma, môžeš mi o tom viacej povedať. Ale pokiaľ ty nemáš ten prejav, tak vlastne to svedectvo sa nedostáva ďalej. Ja, keď som prvýkrát dostal otázku, aby som vysvetlil tým ľuďom, že čo je znovuzrodenie, aký je rozdiel medzi obrátením a znovuzrodením, už vtedy som bol kazateľ a mal som s tým problém. A naraz som musel ísť do takého premýšľania, tak som bol až do toho dotlačený, aby som sa nad tým zamyslel. A potom keď som to prvýkrát vysvetlil, tak som si myslel, musím si to napísať, lebo ja to už druhýkrát takto perfektne nebudem vedieť vysvetliť už nikomu. Som si myslel. Ale o 2 dní zase ďalší sa ma pýtali. A jednoducho, a ja som poznámky nemal pri sebe. A ja som musel ísť do toho hlbokého vnútorného vnorenia sa do Krista, aby vlastne tie všetky pravdy Božieho slova ostávali vo mne. Teda skúsenosť a vyznanie. Prežitie a proste ten ďalší krok, že hovorím to ďalej. Bez toho neexistuje duchovný rast. Neviem, či si uvedomujete, že Áronové rúcho, medzi iným podolok Áronovho rúcha, ako bol zdobený. Tam na podolku Áronovho rúcha, to znamená kňazského rúcha, bolo granátové jablčko a zlatý zvonček. Granátové jablčko a zlatý zvonček. To znamená, že nie zvonček, jablčko a zase zvonček, jablčko, ale tam bolo striedavo.
zvonček, jablčko, zvonček, jablčko. To je určitým spôsobom aj taká symbolika, pretože písmo hovorí u Petra, 1. Petrovej 2. kapitole, tam v tých veršoch môžeme čítať, že aj my sme tým kráľovským kňazstvom. Teda aj my máme duchovne proste toto duchovné rúcho kňaza. A naše duchovné rúcho, toto kňazské, je zdobené tým granátovým jablčkom a takisto tým zlatým zvončekom. Preto zlatý zvonček, lebo existujú zvončeky, ktoré majú aj kozičky, aj kravy, aj ovečky, ale nemyslím si, že na akej koze by ste zavesili zlatý zvonec na krk. Teda zlatý zvonec, to je kráľovský zvonec. Proste má svoju kráľovskú slávu, svoj kráľovský majestát. My si musíme uvedomiť, že naše reči nemôžu byť ako reči tohoto sveta a nemôžeme hovoriť ako títo ľudia tohoto sveta. Že my musíme mať ten kráľovský zvuk, že my proste zvoníme ako to kráľovské kňazstvo. Proste a zase je vždycky striedané s ovocím. Ak v našom živote sú samé zvončeky a chýba jablčko, to už nie je Áronovo rúcho. To už nie je to kňazské rúcho. Je to rúcho nejaké, ale nie je to, ktoré nám predstavil Boh, ktoré kázal, aby mal Áron na sebe. A mu povedal, ty budeš mať, Áron, také kňazské rúcho, že na podolku budeš mať zlaté jablčko a zlatý zvon, teda granátové jablčko a zlatý zvonček. A granátové jablčko a zlatý zvonček. Teda vráťme sa teraz, prečo o tomto hovorím. Duchovný rast neexistuje bez toho zvončeka a duchovný rast neexistuje bez toho ovocia. To ovocie, to je naša skúsenosť, to je náš zážitok Boha. Že kde sme zažili Pána, kde sa Pán nás dotýkal, kde nás usvedčil, treba o hriechu, alebo o blúde našom, alebo o našom proste blúdení v našom živote. To je jedno, či je to pozitívna, alebo akákoľvek skúsenosť, ale keď je to zážitok s Bohom, tak to je to granátové jablčko. A tento zážitok hneď musí vystretať ten zlatý zvonček. Niekto mi povedal, brat Alexander, ty niečo prežiješ a ty to už hneď hovoríš kázaním. A hovorím, ale o tom to je. O tom to je. Proste, ja by som vám mohol tie najkrajšie, najteologickejšie, najsprávnejšie teologicky usporiadané myšlienky hovoriť, ak by ste vy nevideli do môjho života, že to v mojom živote funguje, čo kážem. No tak jednoducho, tak ma nepočúvate, pretože ani neviete, koho počúvate, ani neviete, že vlastne aký dosah to môže mať na váš život. Vy musíte vidieť, že keď vy chcete, aby brat Barkov si vám niečo povedal, tak vy musíte byť hlboko o tom presvedčení, že to je pravda v jeho živote. A tedy je to hodnoverné. A keď nie je tá hodnovernosť, nie je to prežitie, sú to len učenia. Viete, dneska už tak sa dá krásne vypracovať učenie, proste tak filozoficky, tak logicky, aj esteticky, aj všelijako na takej úrovni sa dá vypracovať, že jednoducho človek môže až žasnúť. Ale je za tým aj to ovocie? Je tam skutočne aj to, že to, čo hovoríme, to aj prežívame. A toto je veľmi, veľmi dôležité, moji milovaní. Ak my chceme ľudí viesť tomu, aby duchovne rástli, a my nestojíme o to, aby títo ľudia vydávali svedectvo, a nielen v zhromaždení skazateľní, ale v každodennom všednom svojom živote, tak vlastne ich vôbec nevedieme k duchovnému rastu. Teda jablčko, zvonček, jablčko, zvonček. Prežitie s Bohom, to ovocie, tam to má proste, to je sila. A potom podať svedectvo ďalej.
Toto je kráčanie kresťania. Toto je vlastne duchovný rast, duchovný rozvoj kresťana. Toto je poznanie Boha. Sú mnohí ľudia, ktorí sa rozhodnú, majú dobré manažerské vlastnosti, majú dobré, proste také, sú výreční, dokážu organizovať a hneď ich už postavia v cirkvi do nejakej funkcii a tak ďalej, ale tí ľudia nemajú zážitok Boha. Oni sú dobrí manažéri, oni sú dobrí vedúci v cirkvi, oni sú dobrí proste riaditelia spoločenstiev, duchovných spoločenstiev, ale títo ľudia nevedia, čo je duchovné a čo je telesné. Práve v tom zažití Boha, v tom našom každodennom prežívaní a každodenných našich svedectvách vlastne sa proste to je sila. To ide okolo nás ako proste vyvolávame až tsunami s tým našim prežívaním. A môžeme mať aj tie najkrajšie slova, aj to najkrajšie kázanie, ak jednoducho to nie je sprevádzané s tým hlbokým prežitím, není poznanie Boha. Môžem byť doktor teológie, môžem byť doktor náboženských vied, jednoducho ja Ježiša Krista bez zažitia Boha nepoznám. No a tento Zácheus chcel poznať Pána. Chcel ho viac poznať. Viete, keby on mal informácie, počul o tom, aké veľké veci robí Pán Ježiš, nemal množstvo informácií, on by nikdy vyšiel hore na ten strom, na ten fík. No na čo by tam aj šiel? Však mohol si povedať, ja som už dosť o ňom počul, už dosť, ale nemal zážitok. No a teraz ten prvý zážitok, ten najväčší zážitok, brat môj, sestra moja, je ten, že v tom dave tých kresťanov, v tom dave, tom veľkom množstve si Pán Ježiš práve teba všimne. Záche. A povie, nazve ťa po mene. On vie tvoje meno. On vie, že ty sa voláš Jašo. On vie, že ty sa voláš Peter. On vie, že ty sa voláš ten alebo onen. Proste jemu netreba povedať. Pán ťa pozná. Pán vie, že kto si ty. A to je tá prvá skúsenosť. On vie o mne. Viete, aký to bol veľký objav v mojom živote, keď ja som spoznal, že Boh o mne vie. Ja som skákal, ja som proste, ľudia si mysleli, že som z rozumu pošiel. Ale ja som sa radoval z toho, že Boh o mne vie. Pozrite, a to je ešte len prvý krok k tomu poznaniu, skutočnému poznaniu Krista. Že Boh o mne vie. A o mne vie všetko. Dokonca aj to, že ja mám svoj dom. Dokonca aj to, že proste môže u mňa, že môže u mňa večerať, môže u mňa stolovať, môže u mňa byť. Proste Ježiš Kristus všetko o teba vie. A keď ty toto prežiješ hlboko, no ako som hovoril, ja som skákal, ja som okolo seba narobil taký vietor, že Boh o mne vie. No a potom je ďalšia skúsenosť. Pozrite sa, proste, keby on bol ostal na tom strome, nemal by ďalšiu skúsenosť, ale on poslúchol slovo, on zišiel a rýchlo zišiel z toho stromu. Nevieme, či doskočil, či to došúkol, či si gombíky na kabáte potrhal, nevieme nič, ale on poslúchol slovo. Brat môj, sestra moja, tá ďalšia skúsenosť, ty potrebuješ ďalšiu skúsenosť svojej poslušnosti. Že ty nielen, že si začul jeho hlas, ale ty si poslúchol jeho hlas. Ty máš tú skúsenosť, že jeho slovo má veľký vplyv na teba a že ty, aj keď sa nachádzaš niekde hore, aj keď si myslíš, že ty zhora budeš študovať Krista, proste ty poslúchneš a povieš, ja musím ísť dole. Ja musím ísť dole, lebo ja musím s tebou, Pane, večera, s tebou mám mať obecenstvo. To je ďalšia skúsenosť. On prijal Pána Ježiša Krista do svojho domu. A bez toho, že by mu čokoľvek Pán Ježiš Kristus hovoril, tak on poznal svoje pomýlenie. On si bol vedomý svojho hriechu. Bratia a sestry, nie je potrebné
aby vám niekto vaše hriechy proste házal na oči. Nie je potrebné, aby niekto vám rozprával, toto je hriech, tamto je hriech. Vieš, hriech, ten nie je priateľom pokoja. A keď ty chceš mať pokoj vo svojej duši, ak si úprimný a úprimná pred Pánom, tak jednoducho ty s hriechom nebudeš vedieť žiť. A jednoducho vyznáš ten hriech. Vyznáš to, čo ťa ťaží. Jeden z bratov sa obrátil, bolo to ešte pred rokmi, no ale keď mi povedal, čo všetko vyviedol, hovorím, vieš čo, brat môj, asi by ani nebolo dobre, že by si to všetko povedal svojej žene, lebo tá tvoja žena asi z rozumu sa pohne, keď mu to všetko povieš. A on hovorí, ale bratčanko, ja s tým nebudem vedieť žiť. Ja nebudem vedieť sa Pánovi pozrieť do očí. A hovorím, no dobre, urob tak, ako myslíš. A prišiel domov po tom svojom pokáni, ktorý tu u mňa prežil, a všetko povedal tej svojej žene. No je pravda, že mesiac lapala po dychu jeho manželka, že akého pekného vtáčika mala v dome vo svojom mužovi. Ale viete čo, dnes po tých rokoch, keď vidím, oni prídu spolu, oni ruka v ruke prídu proste a teraz posledne spoločne stáli na pódiu a ona spievala a on vydával svedectvo. A je to tak krásne. Viete, tento Zacheus, on tom poznaní Pána, viete, kde je slovo spolu s poslušnosťou, tak jednoducho on nemôže zostať hriechu. Brat môj, ak ty chceš bližšie poznať Pána, ak ty chceš zažiť niečo viacej s Pánom, ty nemôžeš ostať v svojom hriechu. Nemôžeš ostať v niečom, čo ti spôsobuje nepokoj, čo ti spôsobuje chaos v tvojej duši a proste čo narúša ten vnútorný pokoj. Ty to musíš. Pozrite sa z neho, ako keby vytristlo. Všimnite si, nikto ho k ničomu neobvinuje, ničoho ho neprimúša, ale on sám hneď, ako vojdu do domu, hovorí, všetko, čo som zbabral, to všetko idem napraviť. A toto je prítomnosť Ducha Svätého v živote človeka. Bratia a sestry, ani ja nedokážem žiť s hriechom. A ja keď zhreším, tak ja cítim, že musím ísť svojmu Pánovi a vyznať mu to. A proste, kým nedojdem k tomu vnútornému pokoju, tak jednoducho ja nemôžem žiť s hriechom. Ja nemôžem žiť skrytými vecami, skrytými nejakými tajnými, intimnými vecami vo svojom živote. A on urobí túto nápravu. A pozrite sa, opäť je reakcia Božia. Pán Boh nenechá nás, našu úprimnosť, naše úprimné vyznanie, on to nenechá bez odpovede. Boh odpovie na to a dá svedectvo. Aké je to nádherné, keď my môžeme mať svedectvo sami v sebe, že Boh nás zobral vážne. Nielen, že o nás vie, ale že Boh nás zobral vážne. A viete, prečo nás zobral vážne? Lebo aj my sme jeho slovo zobrali vážne. Lebo aj my sme zobrali jeho slovo vážne, kde hovorí, že nedá sa dvom pánom slúžiť. Jedného pána budeš milovať a druhého budeš nenávidieť. To znamená, že ak ty miluješ Pána Ježiša, ty musíš nenávidieť hriech. Ty nemôžeš sa stotožniť s hriechom. Ty nemôžeš sa tutlať, nemôžeš si skrývať proste nejaké hriechy a hriešiky v svojom živote. Nie. Samozrejme, že môžeš, ale potom nehľadaj Pána. Pán sa ti nezjaví. Pána nebudeš môcť poznať. Budeš o ňom vedieť, budeš náboženský človek. Koľko náboženských ľudí je, ktorí chodia do kostola, koľko náboženských ľudí je, ktorí vyučujú, sú kňazmi, sú božími služobníkmi, hovoria veľké veci a jednoducho majú rozsypané manželstvá, majú rozsypané vzťahy a majú proste popri svojich manželkách iné ženy a tak ďalej. Veľa je takýchto ľudí, ale títo ľudia nepoznali Pána. Lebo Pána poznajú tí,
ktorí majú Božiu bázeň. Tí, ktorí jednoducho zoberú Boha vážne. A tí, ktorí zoberú Boha vážne, tak aj Boh ich zobere vážne a dá im svedectvo. Tak ako aj svojmu synovi dal svedectvo. On vyšiel tam k Jordánu a naraz zaznelo to svedectvo. Toto je ten môj milovaný syn, ktorom sa mi zaľúbilo. Boh ťa nikdy nenechá bez svedectva. Máš to svedectvo sám sebe. Ty vieš, že si milovaný Boží. Ty vieš, že ako veľmi ťa miluje Boh, ako horlivo, žiarlivou láskou on bdie nad tebou, ako mu záleží na tom, aby si nepadal, neklesal, ale aby si víťazil. Vieš o tom? Alebo ani ti na tom nezáleží. No keď ti na tom nezáleží, tak si náboženský človek. A takých je dosť. Takých je dosť. Ak sa ty hlásíš ku Kristu, ak ty Krista chceš viac a viac poznať, ty musíš zobrať vážne Boha, vážne jeho slova a Boh zobere vážne teba. Takže keď my zobereme vážne Boha, Boh vezme vážne nás. A potom, keď my prežívame a naplňame slovo Kristovo a vydávame svedectvo o tom, tak naše okolie nás oslovuje. Teda reaguje na to. Jedni reagujú tak, že nás odmietajú, robia nás bláznou, druhí zase prichádzajú a hovoria, ja to chcem, ja to potrebujem. Proste teba Boh poslal do mojej cesty a tak ďalej. Teda vidíte, že od odvrhnutia až po maximálne prijatie a radosť z toho sa dotýka nášho života z toho, že my vydávame svedectvo. No a teraz, keď my vydávame svedectvo o tom, ako sme boli uzdravení, prichádzajú ľudia, ktorí prežívajú potrebu uzdravenia fyzického, duchovného, duševného, rôznych toho zdravia proste majú potreby a my sa za nich modlíme. Proste a slúžime z viery do viery. Pavel apoštol hovorí, že musíme si uvedomiť, že tá naša služba, to nie je nejaká magická služba, že okamžite naša služba bude mať proste úžitok. Tam hovorí takéto slovo, že im zvestované evanjelium bolo bez úžitku, lebo sa nezmiešalo s ich vierou. Neviem, ako je to vo vašom českom preklade, ale o tom si môžeme trošku viac porozprávať. Keď sa nezlúči s vierou toho človeka, komu zvestujeme, to slovo je bez úžitku. Ono sa to potom stráca. Ale vtedy, keď sa stretáva s vierou toho človeka, tak zase prichádza, rodí sa nové svedectvo, nový zážitok Boha. A toto svedectvo zase sa ďalej dáva. Nikdy nesmieme sa spokojiť s tým, že sa stal div a zázrak a my si to necháme pre seba. Nie. Proste niektorí aj mne hovoria, brat Alexander, ale to vypadá, keď ty hovoríš tie svoje svedectvá, ako keby si sa chválil. Hovorím, pozri sa, to je vaša vec, čo vy v tom vidíte. Ja viem len to, že ja preto hovorím svoje svedectvá, lebo viem, že Boh chce, aby som ich hovoril. A keď vy v tom vidíte, že ja sa chválim, alebo že sa nadnášam a nie je to pravda, tak ma falošne súdite. Ale ten princíp je to, že ja niečo zažijem s Bohom a ja to musím dať ďalej. A potom na to moje svedectvo reagujú tí ľudia, ktorí majú potrebu v tej oblasti, o ktorej ja svedectvo vydávam. A týmto vlastne nastáva rast. Týmto nastáva rozvoj duchovného života a rozvoj darov Ducha Svätého. Lebo kto by prišiel za mnou o modlitbu za uzdravenie, keď jednoducho by nemal to svedectvo, že proste som sa modlil za ľudí a boli uzdravení. Modlil som sa za problémy ľudí a boli tie problémy vyriešené.
To znamená, jedine cez svedectvo, cez to, že to dávame ďalej, tým sa to dostáva k ľuďom a tým tí ľudia vlastne nás hľadajú, vyhľadajú a slúžime im. A takto sa rozvíja aj náš osobný vzťah s Bohom, takto sa rozvíja naša služba v cirkvi a nie nejaké manažerské schopnosti sa uplatňujú v cirkvi, ale sa uplatňuje zážitok Boha. Zažiť Boha a vždycky musíme ale dávať pozor, aby ten zážitok Boha bol vždycky korešpondoval úplne čisto a jasne so slovami Ježiša Krista, s čistým Božím slovom. Lebo mnohí ľudia môžu povedať, ja mám zážitok z Boha a pritom to má okultné pozadie. Dávajme na to veľmi veľký pozor, aby každý náš zážitok Boha bol stotožnený s Duchom Svätým. A v Duchu Svätom není žiadneho okultizmu. V Duchu Svätom není žiadneho zatvonenia, žiadneho spochybnenia. On je čistý, svätý, ten nebeský. To znamená, že nie je to v ňom žiadneho zatvonenia. Takže keď my slúžime a prežívame a dávame svedectvo, tak nám to otvára novú a novú perspektívu a rozvíja náš duchovný rast a poznanie Pána Ježiša Krista. Takže Zácheus, poď dole zo stromu, lebo zhora nenaštuduješ Ježiša Krista, ty ho naštuduješ v tom svojom každodennom chodení a aplikovaní jeho slova do svojho každodenného života a potom tie skúsenosti, keď dáš ďalej, tie ti otvárajú nové perspektívy, nové možnosti služby, rozvoja až do apoštolskej služby. To znamená, že Boh ťa používa až na zakladanie zborov a zakladanie cirkevných spoločenstiev, ktoré dovtedy neexistovali. Ale to nie je o tom, že niekto má dobré manažerské schopnosti a má veľa vedomostí náboženských, ale to je zážitok, má tak zažitého Boha, tak ho má preskúmaného, preskúseného v svojom živote, že jednoducho táto jeho chodenie s Bohom ho vlastne doviedlo do toho duchovného stavu, kde vlastne môže slúžiť nielen desiatkam, ale tisícom, možno až miliónom vo svojom okolí. Takže týmto končím. Buďte požehnaní, milí poslucháči, buďte požehnaní, milí bratia a sestry, a zažívajme Ježiša Krista na každý deň v čítaní Božieho slova, poslušnosti k jeho slovu a potom vydávaní svedectva o tom, čo učinil s nami Pán. Tak pokoj vám.